Michal Zoldy. Je mi to srdečne jedno. Bývalý územčistý francúzsky prezident Nicolas Sarkozy s krivým pohľadom záľudného podvodníka nastúpil v týchto dňoch na výkon 5-ročného trestu. Očias de Gaulle a Mitterranda tam nie a nie zvoliť niekoho lucidného. Vraj je trestanec Sarkozy hneď prvý deň šokovaný z toho, akú malú celu tam má. Je z toho ten chudák s totálne nefrancúzskym priezviskom na nervy. A to môže byť pritom ešte rád, že ho neuväznili v Bastile a rovno nestiali za velezradu, lebo tak sa to kedysi vo Francúzsku, kolíske vraj exemplárnej európskej demokracie, robilo. Nie je to tak dávno, čo sme ho vydávali na televíznych obrazovkách ako hlavu jednej z najmocnejších krajín Európy a pozrite sa, kde je dnes. Kto vie, či podobný osud raz pre niečo nestihne aj súčasného francúzskeho prezidenta. Svet je plný prekvapení a čo nie je dnes, môže byť inokedy. Ak už líder opozície Michal Šimečka navštívil alebo stretol kdesi Emmanuela Macrona a je z toho celý vytešený, prečo nezaskočiť na kus reči aj za väzňom Sarkozym? Aby videl, ako dopadol špičkový európsky politik, ktorý zobral od iného štátu peniaze na volebnú kampaň. Ja by som za Sarkozym, ak už som vo Francii, určite zašiel. Sarkozy mi nikdy sympatický nebol, takže možno som voči nemu zaujatý, to pripúšťam. Naopak Muammar Kaddáfi, lebo o toho v tej kauze tiež ide, mi v tej jeho piesočnej Libii vôbec neprekážal. Za jeho vlády sa tam žilo skvele, nik tam netrpel hladom. Bola tam vysoká životná úroveň, benzín tam bol za babku. Dobre, že vláda ľuďom ešte aj neplatila, aby si ho na pumpách chodili načapovať. Však ho tam preto s pomocou Západu nakoniec aj zlikvidovali, lebo tak žiarivý príklad, tak blízko Európy, niekomu sakramensky nevyhovoval. Že je teraz Sarkozy na 5 rokov vo väzení, to mi je srdečne jedno. Len si myslím, že nejako podobne by mal dopadnúť aj bývalý britský premiér Boris Johnson, ktorému Európa vďačí za to, že vojna proti Rusku na Ukrajine neskončila po 3 mesiacoch, ale pokračuje na trovi nás všetkých ďalej. Aj on dostal miliónik len tak mirnix dirnix od zbrojárov na svoju chaotickú činnosť. Keď už sme pri tom, mne osobne, lebo som od narodenia duša čistá, vadili tie desiatky miliónov dolárov, čo sa sem valili z Ameriky, a keby len z nej na zlikvidovanie vlády Vladimíra Mečiara. Lebo ak je trestné brať peniaze od iného štátu na niečiu úspešnú volebnú kampaň, prečo by do Paroma nemalo byť stíhateľné aj priznanie o toku veľkých peňazí zo zahraničia naopak na povalenie existujúcej vlády v nejakom malom stredoeurópskom štátiku? Trebárs aj tej súčasnej slovenskej, veď svinstvo ako svinstvo, no nie? Ako si je záhadne ticho okolo peňazí, čo sem britská vláda posielala a zrejme posiela potichučky aj naďalej prostredníctvom svojej ambasády a asi aj iných, menej viditeľných cestičiek na podporu motivovania mladých voličov ísť voliť. Samozrejme tie v úvodzovkách správne politické strany a sily sympatické Západu. Na voličskú podporu Roberta Fica to rozhodne nie je, s tým som uzrozumený a to ma naopak teší, lebo brať prachy od cudzej vlády a jej ambasády je podlé a Smer to chvála Bohu nerobí. Čo mi vadí úplne najviac je, že to mediálno-opozičné hecovanie proti súčasnej vláde nakoniec vygradovalo až do výšin Everestu v hlave šialeného Cintulu, ktorý uveril, že sa v jeho osobe priam osudovo spojila genialita von Stauffenberga a Gabčíka. V prípade toho prvého na likvidovanie Hitlera a v tom druhom na atentát na Heydricha. Nie, Juraj, ty si sa chudák stal nešťastnou obeťou štvavej hystérie. Ty na to časom prídeš, ak si už na to medzitým vo väzbe neprišiel, len to bude neskoro a ty už víkendovať na svojej milovanej chalupe nikdy nebudeš. Lebo áno, ak už nemohli Fica naháňať a uštvať vtedajšie OČTK bývalých vlád za niečo ako tak reálne rukolapné,
tak dali o jeho vydaní do rúk gestapáckej NAKA a špecialistov na Lipšicovom úšpe hlasovať aspoň v parlamente. Našťastie sa proti tomu postavila jedna statočná bývalá tenistka aj s kolegyňou a zabránili tomu svinstvu vlastným telom. Lebo dnes by sme tu vyzerali úplne inak. Ja si radšej ani nechcem domýšľať a predstavovať ako. A keď ani to nevyšlo, tak sa použil Cintula. Ten prípad Sarkozyho a jeho brania peňazí od iného štátu na boj s politickými rivalmi vo vlastnej krajine by mal byť dostatočným mementom. Nielen mementom, ale možno aj dôvodom na nejaký ten ex offo počin zo strany generálnej prokuratúry. Alebo sa mýlim? Lebo čo sa deje vo Francúzsku, je mi srdečne jedno. Ale čo sa dialo u nás, to mi rozhodne jedno nie je.